Plynovod líniovej stavby tie nepotrebujú ani povolenia, ani nič, tak tie sa robia podľa zvláštneho zákona, medzi nepatrí líniovej stavby aj plynovod. Rozkopávkové povolenie malo plynárne, to im vypršalo minulý rok, nerobili nič, teraz dostali nejaké peniaze, tak ten pôvodný projekt, ktorý mali, znížili zhruba na možno 1/3 a išli, lebo si urobili revízie tých plynovodov a tam, kde je nízkotlak alebo menšie neskôr robené rozvody, tie nebudú robiť a budú robiť tieto zásadné. Tam sme im rozkopávkové povolenie dali a už je to na dodávateľovi, investori sú plynári a dodávateľ stavby, toho si oni vysúťažia a ten potom robí podľa harmonogramu, ktorý predloží. Takže chaotické asi nie, chaotické je ulica Športovcov, lebo tam to malo byť, aj zarezali do cesty, tak to bolo plánované, ale zistili, že tam ešte starý poctivý betón a že by to museli rozbiť pol cesty, tak potom sa rokovalo, že by sa preniesli na druhú stranu do toho chodníka. V tom by urobili rýhlu, chodník by mali dať do pôvodného stavu celý a budú pretláčať po cestu pripojky, čiže bude z týchto stáť ďaleko viac peniazy ako pôvodný variant, ale na tú cestu si ten betón rezať všetko netrúfa, lebo by potom rozbili ďaleko viac cesty, ako je ten chodník, ktorý samozrejme nie je tak robený, tak pevne. Stačí tak? Áno, musí tam byť, je tam podmienka zhutnenia potom tých výkopov, tak tam ich kontrolujeme, kde sa robí záverečná správa. Predtým, ako položíme asfalt, tak musí byť skontrolovať hutnosť toho výkopu, lebo niečo robili žabami, niečo tak, aby sme naozaj nepoložili my nejakú asfaltovú živicu a tu sa nám to lámalo a prepadávalo. Takže závisí to od nich. Ďalší fenomén, ktorý je otázka, tak ako aj pri kanalizácii, prejke a tak ďalej. Poddodávateľské organizácie, keď im nezaplatia, tak zmiznú, tak to sa naháňajú potom týždeň, 2, 3 a potom znovu si vyberú ďalších, tí prídu a pomáhajú. Takže ten chaos, ktorý vyzerá je aj z toho, ako máme disciplínu dodávateľsko-odberateľských vzťahov. Viete, čo sa deje, plynári ešte ako tak, ale tiež im odišli raz. Prejde sme to mali ešte ťažšie, tam sa poberú partie, keď im Váhostav nezaplatí, pritom Váhostav dostáva peniaze od podárenských spoločností. Takže je to tento kolotoč taký, ale mesto nie je ani investorov, ani nič, len kontrolujeme rozkopávkové povolenia, ako sme dali a budeme musieť prísne odsledovať to, aby opravili veci tak, ako majú. Čo sa týka vtelesnej cesty, tam sme dohodnutí, že urobíme na Sladkovičovej súvislí koberec, ešte tam dorábame nejakých pár otrubníkov, keby cestu urobiť, aby vyzerala tak, ako má, aby sme to nelepili, lebo každé lepenie je len to, že 1-2 zimy dôjde voda, zamrzne a sa nám to všetko rozsype. Takže snažíme sa robiť cesty takto. Už som počul, že peniazy máme, koľko a cesty nerobíme, to som už počul, ale to je taká predvolebná retorika. Takže na to, čo máme, my to projekčne dotiahli a ideme postupne robiť. Teraz už ideme sa pustiť do Prejty. No a Prejta, na tom ste mali pre zaujímavosť, je v podstate pohotovie je to cesta 3. triedy, ktorú spravuje vyšší územný celok, Trenčín. Čiže to je, tam budú združovať Ľudská Trenčín s Okoláskou vodárenskou spoločnosťou v rámci projektu. A my máme od Potoča hore, to budeme robiť my spolu s Váhostavom. Máme to už vyfrézované hore, výstekové, máme teraz pripravujeme podkladové vrstvy a ako dneska sa dokončilo parkovisko, rozšírenie parkoviska pri oprava generálna pri Dome smútku, pri cintoríne starom. Takže už teraz domalovali poslednú čiaru pred chvíľou. Tak od rána bude pustené aj toto parkovisko a potom idú kapacity ďalej do Prejty a aj na Sladkovičov. Kaštiel jednoznačne je to najväčší úspech, čo sme urobili, ja sa nechválim, ja len konštatujem, dobre. Takže viac ako 0,5 miliardy korún len dotiahol za to volebné obdobie jedno druhé do Dubnice nad Váhom. To sa nepodarilo nikomu. A vy ste tomu nepomohli, ešte ste vyčasli niektoré
projekty kazili, napríklad Paráčovňa, rekonštrukcia na zberný dvor a ďalšie. Na životnom prostredí 22 miliónov, na zametačky bezstrašné a podobne a podobne. Takže myslím si, že by boli ešte väčšie úspechy, keby ste úspešne nebojovali niektorí poslanci proti tomu. Čo sa týka Kaštieľa, tak Kaštieľ sme dostali asi 3 týždne dozadu, dobre, podpísanú zmluvu od ministra Jahňátka. Takže nie žiadny rok sme mali na to, takže nezavádzaj verejnosť, je to úplne klamstvo, čo hovoríš. Takže dostali sme zhruba 3 týždne dozadu od ministra Kažimíra. My sme napriek tomu, lebo vieme, že sú tam tie problémy, ako rýchlo urobiť verejné obstarávanie, tak verejné obstarávanie sme robili paralelne. No, som myslel, že asi to vyhráme. A momentálne verejné obstarávanie je tak, že sú traja dodavateľia, otvárali sa obálky 9. Zajtra budem v Bratislave, budem zase vedieť ďalej a teraz sa pripravuje elektronická dražba. Medzi tými, ktorí spĺňajú podmienky. Tak všetci traja splnili podmienky, tak bude elektronická dražba v najbližšom období a všetko je pripravené. Keď ešte si taký chytrý, že rok máme na to čas, tak výzva na Kaštieľe vyšla pred Vianocami minulý rok, áno. Nikto si netrúfal, že to vieme za 3 mesiace, do 8.4. bolo treba urobiť kompletne projektovú dokumentáciu, stavebné povolenia, právoplatné stavebné povolenie. A to sme stihli od 7. januára do 8.4. Áno, potom sa dá tento proces ďalej. A vravím, že podpísanú zmluvu, keď nás vybrali, sa vyberalo až september, sa rozhodovalo okolo lobistických skupín. Bolo tam 36 miliónov eur na celé Slovensko, to je len zbytok, čo sme nevyčerpali do 2013 roku. Takže keď sa v septembri robilo a dostali sme teraz podpísané, tak nikto mi neveril, že sa to dá. Z tých 36 miliónov chceli len župani za Smer 108 miliónov, minister kultúry 130. Takže nezhazuj to, je to taký úspech, že keď som išiel na ZMOS, tak nikto mi neveril, že sme to mohli dostať. Viete čo, ja som to tu už hovoril, ja už o tom podchode počúvam toľko, že ja som zodpovedný. No, začalo sa diskusia s občanmi v roku 2001, čo sme hľadali staré papiere, 2-3 spoza trate prišli na mestský úrad a rokovali tam s tými volaktorými. Mali si pána Černinku, primátora vtedy v 2004 roku, pred 10 rokmi, sa definitívne rozhodlo územným rozhodnutím Krajského stavebného úradu, že nebude tam žiadny nadjazd, bude tam len tento podchod a nadjazd bude pri zimnom štadióne. Najväčší dôvod bol asi taký, že tam je Šangaj by musel sa trochu obetovať a viete, kto vlastnil Šangaj, že podporoval šport a tak ďalej, tak to nebolo ani len pokus nejaký, aby sa zavojovalo to. Takže spýtajte sa tí, pozrite si, to bolo v 2004 roku poslanec, a to bol primátor, dobre? Takže toto je ten problém, teraz s nimi ťažko niečo urobíme po 10 rokoch. To je postavené, ja viem, že tam sú hlasy za to, tam chodím, ponadávajú, že sme toto sa mohlo zmeniť, len sme pomaly leniví. Viete, čo je to stavba železničnej trate, keď už bolo v 2004 rozhodnuté územným rozhodnutím, že to bude pri zimnom štadióne, tak teraz sa nedá to búrať, alebo tak. Ja viem, že vám sľubujú, čo počúvam, niekedy poviem, keď vidím aj pani Bočíncovú, že to, čo môže pani Bočíncová sľubuje, to nemôže ani Gašparík splniť. Takže to sú chiméry, ktoré sa hovoria o nadchodoch a týmto, tak tam nie je momentálne iné riešenie, áno, môžeme to vylepšiť možno vo vnútri, ale tam je 5 rokov, sa nesmie s tým nič robiť. To sú kohezný fond Európskej únie, bruselské peniaze, kontroly stále. Tak jedine, čo tam ešte navrhujeme, keď sa vchádza do tých schodov, to sme reklamovali, ten prístrešok tam prší, hej, komu sa tam šmíka. No, je zakázané chodiť po tých schodoch, takže všetci musia obchádzať a nadchádzajú si kopec. Ako je zakázané chodiť po schodoch? Áno, túto zimu bolo zakázané po tých schodoch chodiť dole do podchodu, lebo tam zateká a možno to... Ale veď pre Boha to bolo zakázané, keď nebol ešte ani prevzatý, ani užívanie nebolo povolené. Tak sme tam dali, oni tam dali palety železnice, tí, čo to stávali, Štrabák. To nie je to, teraz je to, veď pozrite sa, hovorí ste o bezpečnosti, ak sa prepadáva. Tu niekto len paniku robí, tu len každý
vymýšľa hlúposti, takže nikomu tam sa nič nikdy nestalo, nebol ani jeden záznam, ani na jednej policii, ani na druhej. Jeden vraj, ale že nechcel telefonovať, tak možno dostal do zauší od niekoho, ja neviem, ale dali sme tam kamery sú aj z vrchu prístup, potom je ďalšia kamera z toho teda podchodov a dali sme kameru ešte aj dovnútra. O 10. večer tam vždy bola mestská polícia, pol hodiny, keď išli ľudia z práce, aby sme tieto ohováračky a tak vyvrátili a myslím si, že zmeniť nejak, viete, tu principiálne 5 rokov sa nemôže s tým nič robiť, lebo sú pravidlá Európskej únie, na to by sa museli vrátiť peniaze. No a to, ako sme disciplinovaní, mne tiež tam babky vynadali, že som mal dať zrkadlo na roh, lebo že keď je na bicykli dole tým, to je moc strné, že moc rýchlo ide, nevybere zátačky, niekoho zrazí, to je zákaz, tam sa nesmie chodiť na bicykli. Potom, ktorý žľúrez zrobil taký nerovnú tú plochu, to je preto, keď je vozíčkár, a takto sú normy Európskej únie všetko. Takže je to šikmo, potom je toto, aby si oddychol a takto sa ide. To je to isté s tými kočíkmi. Takže to sú normy európske, ktoré sú všade dané a ináč sa nedá s tým robiť. Ja neviem, že to je ideálne riešenie, a z tých riešení, ktoré prijali v 2004 roku, tak sa to môžeme len dolepšovať nejak, zvyšovať bezpečnosť, snažiť sa skultúrniť to prostredie, aj teraz tých gablióny sme tam dali, aby to tak nevyzeralo, aby to trošku klietky, aby tam boli. A snažíme sa takto urobiť. A prvá otázka bola... Cesta okolo kanála. Cesta okolo kanála, to je cesta, obslužná komunikácia, to nepatrí mestu, nie je to verejná cesta, je to obslužná komunikácia na kanál. My sme lobovali na to, aby sme ju dali do nejakého stavu. Štrábakom sme boli dohodnutí, že to vyrovná tie jamy, lebo to porobili oni nákladnými autami. A nielen oni, aj druhý, ale nakoniec Štrabak za to, čo nám urobil zle, tak túto cestu mal zrovnať. Mal dať do pôvodného stavu, tak som mu vloboval až na pôvodní váhu Piešťanoch aj všade, aby aspoň sme ho zrovnali a dali tam nejaký asfalt. Teraz sme využili ulicu Urbanovú, ktorú sme urobili. Urbanova je bývalé vloženie Nemcovi, lebo to obdobníci je zázrak, nikto nevie, je Urbanova. Tak to je od Kruháku hore do Zemliesky, popri Kristíne. Tam sme urobili vodu, všetko a teraz sme urobili aj cestu, tak ako som hovoril, že máme robiť cesty naraz, celé koberce a nie látať, lebo tam my sme majstri boli v látaní a preto máme všetky cesty také, ako máme. Takže neviem prečo 16 rokov už neurobili žiadnu cestu, ale tak toto tu bolo. Takže z toho podrteného materiálu sme zatiaľ dali sme to postriekať, áno, a to Štrabak má dať do takej, je to vylobované tak, že do takej pole, ako bola pôvodná. Oni tvrdia, že tam nebola asfalt, a my tvrdíme, že pod tým makadamom bol asfalt. Takže teraz to takto sa doťahujeme a ešte sa snažím nejaké peniaze dostať z ministerstva dopravy na tieto veci, čo sa poškodili okolo trati. Takže zajtra mám rokovanie, naťahuje sa to strašne, železnice odmietli, tak už som až na úrovni ministra dopravy. Zajtra vidíme, či sa mi podarí, či potom by sme to ešte trošku z tých peňazí, ktoré sú určené na toto, mohli ako urobiť. Začala petícia proti spalovniam, ja som na to reagoval hneď ten deň, žiadna spalovňa, nikto tu nežiadal a tak ďalej. Naozaj robíme medzi ľuďmi paniku, všetko interpretujeme a vedome ich klameme. Tak si pozrite niektoré výroky, ktoré boli. Hneď 18.9. o 8 ráno už volali novinári, takže novinári vedeli, že tu je spalovňa, bude všetko vedeli a je to len naozaj predvolená kampaň pani Bočnicová, tá je iniciátorka. Takže to je ďalší taký príklad, akými zbráňami bojujeme a čo vlastne tým ľuďom sa dáva. Takže stanovisko sme priložili na internet aj EDPU, všetkých predstavenstva EDPU a je to riešenie. Nemá to nič spoločné s tým požiarom, ktorý bol, lebo to my vieme všetko pospájať. Pritom tam nikto nebol, prišli až po obede, tí, čo to radi rozprávajú. Akurát Emil prišiel po mne, ja som tam bol určite prvý z rána. Informoval som to, čo bolo, informovali sme obyvateľov, dokonca aj do basy prišli títo, lebo to bolo blízko. Takže my sme si urobili všetko svoje, ale nie je tu náš, je to inšpekcia životného prostredia a Lodný úrad životného prostredia, ktorí to majú. Bolo to bez ich povolenia tam skladované, takže vyšetruje to kriminálka ako všeobecné ohrozenie.
Takže preto my nemôžeme informovať, lebo vieme len to, čo sa dostaneme k nejakej informácii, ale je to štádium vyšetrovania. Bol to súkromná osoba, ktorá mala prenajaté od DMD Holding halu, nesplnila si zákonné veci ako ohlasovať. Teraz idú do Ilavy, to volanie prehodčiť a zrazu už aj vedia, že majú dať žiadosť a všetko možné. Tuto bolo na čierno, čiže od nájomcu DMD Holding, áno, ten si má tiež zapredej, čo tým, kto skladuje. Mali mať povolenie, nemohli im dať, keď som sa bavil na krese, lebo nič nepožiadali, tak sa vlastne to tam bolo na čierno. A my sme si to takto odskákali. Lebo územný plán to nikde nemá, takže keď nebudeme robiť územný plán, tak nebude. Jediné, čo je, môže byť v lokalitách na smetiskách, niekedy, ale to musí povoliť niekto iný, nie my. Takže ja si myslím, a ešte raz hovorím, obracať sa na mestské zastupiteľstvo, ktoré nemá kompetenciu okrem toho územný plán, keď schválili nič viac, tak si to uvedomíme, že kde by sme sa mali pýtať, dajte to na ministerstvo životného prostredia, tam to dáva, ale nie rozvirovať pred voľbami hladinu tu. A to, čo som povedal, tak si za tým stojím. 18.9. ráno o 8. volali novinári a tým, kde ste spúšťali petíciu. O 9. prišli k nám, povedali mi, že nechcú vyjadrenie moje, lebo ja idem kandidovať do volieb, áno. Takže to by bolo vplyvňovanie volieb. Už aj oni sú takí blbí, tak ste boli dohodnutí, oni o tom vedeli, 2 hodiny, alebo neviem, či ste začali v noci od 00 petíciu a oni mňa sa pýtajú, čo ako, keď sme im to vysvetlili, poslali sme ich na EVPU a všade, tak som im povedal, že volebná kampaň je to jednoznačné, si musia uvedomiť, koho podporujú aj denníky, médiá, rozhlas. Áno? Vy ste boli dohodnutí. To sú, máte zlých radcov, vieš, to je nasmiech toto, to je, pre odborníka je to naozaj také, ale môžeme sa o tom podebatovať, ja nemám problém, ale musíme sa baviť o niečo, keď spalovňa nie je, tak spalovňa nie je. EVPU vyvíja 6 rokov reaktor, má dostať na ne peniaze z ministerstva školstva na inovácie a moderné technológie. Je tam asi 4 alebo 5 združovateľov, každý dá 50%, 50% štát. A chceli by ten reaktor, ktorý EVPU robilo 6 mesiacov, tak ho 6 rokov pripravovalo výskum, vývoj a tak ďalej, tak by ho chceli ako dostať do tých parametrov, že tie európske peniaze, aby to bolo naozaj reaktor taký, ktorý je bezodpadový, áno? Bez nejakých dopadov na životné prostredie. Pozrite sa, no, ja som správnym kontrolu už povedal na poslednom zastupiteľstve, keď mu dali 4 000 odmenu a mne zobrali 45 000 za 4 roky z platu, tak som sa tiež vyjadril, že aspoň tam, keď mal nejaké zlyhania, to bolo v oblasti, keď sa dal s poslancami dokopy proti zákonu Slovenskej republiky. Súd krajský rozhodol, že sme mali vypravnú v 2 prípadoch a tu sa stále hašterilo, takže to bol trošku taký problém. Ináč takto si myslím, že hlavného kontrolóra ja nemám čo hodnotiť, lebo hlavný kontrolór spadá pod mestské zastupiteľstvo ako druhého štatutára. No? Oni mu dávajú aj program, čo kontrolovať, ako. Ja som niekedy požiadal niektoré maličkosti, aby sa tam išli pozrieť, lebo tam boli nejaké hlasy, ja neviem dať po meste kontrolovať takéto veci, tak to je v kompetencii hlavného kontrolóra. No a čo sa týka tých voľby ja som chcel dať trošku neskôr, potom ma presviečali, aby sme to dali na 29. nie? Alebo 7. 29. lebo hlavný kontrol nám funkčne končí 5. januára. Áno? Ale že potom idú Vianoce a to budeme sa otrávať, budú behať, lobovať jeden za druhého. Takže v každom prípade morálne právo je, aby to robil nový parlament, ktorý mu vydáte ako dôveru. Takže žiadny starý, ako boli nejaké pokusy rozprávať, takže keď budú voľby, tak správne by malo. Ja, keby som vyhral, tak v každom prípade zvolám prvé mestské zastupiteľstvo predtým, aby mali mandát zložiť sľub a potom môže prísť k voľbe hlavného kontrolóra. Aby to neboli tie politické hráčky, ako sa robia komplotíky a tak ďalej. Ale ja som sa k tomu vyjadril, my sme to dali na webovú stránku mesta, čo sa týka elektriny,
sme napísali jedny listy, dali sme ďalšie otázky, hovorili, že tam jeden trafo, elektrikári ti odpíšu za 2 mesiace, áno, lebo to je štát v štáte, to, čo sme si poprivatizovali, popredali za babku, volať inde, tak nás nikto nerešpektuje, to je v nemeckých rukách, takých rukách, a len sa tu rozšúrujeme následkom niečoho. Takže nám tej výpadky elektrickej energie, to sme naozaj prerokovávali, potom ešte aj viac, bol futbal, Trenčín, Túra, vypadlo elektrika, Nová Rudnica vypadala takisto. Spoločne sme tlačili na nich, tak sa to teraz nejak ukludnilo. Mali tam na nejakom poláky trafáky, prerábali a tam mali nejaký problém. A toto bolo to búrkové obdobie, keď tam v blízkosti niekde búrko, tak im to povypadávalo. Čiže to je elektrika. No a túto spalovňu, ja keď som prišli novinári 18.9. som už povedal. Informovali sme, povedali sme, stanovisko máte na našej webovej stránke z 18.9. po odchode našich slávnych novinárov, ktorí všetko vedeli a šírili túto správu ďalej a podporovali volebnú kampaň, tak hneď som dal stanovisko, v ktorom som jasne máme na webovej stránke. Nie je žiadna spalovňa požiadaná, nebude, a dal som tam nakoniec, že zvažujeme trestné oznámenie za šírenie poplašnej správy. Takže ja neviem ešte, aké stanovisko som mal. Takže len si to treba pamätať a ja šťastie mám pamäť, takže mňa nenachytáte na ruškách. Tu krematórium, pozri sa, musí mať v územnom pláne mesta, v územnom pláne mesta určené teritorium, ktorý v územnom pláne toto povolí, áno? Parametry týchto špeciálnych stavov. Oni mysleli potom to. Prosím? Oni mysleli potom tú spalovnú, krematórium. Ja neviem, čo mysleli, lebo sú rôzne spalovne, sú spalovne v nemocniciach. Na ten špeciálny materiál sú rôzne, ale to je vždy špecializovaná štátna správa. Tak ako aj náš nadchod, my sme nerobili tu, v meste Dubnica nad Váhom povolenie, či podchod a nadjazd, ale to sa robilo v Trenčíne. Takže hovoríme tam, aby sme hovorili o tom, čo sme my kompetentní, ale žiaľ je to, že za dlhé roky mnohí nevedia, aké sú kompetencie a pritom berú ako poslanci aj peniaze za to. Dobre? Takže čo mám viac? Nevyznelo, že sa tu špekuluje o nejakej spalovni, dobre? Určite nie, lebo my máme tak, že moji predchodcovia predali celé tepelné hospodárstvo do súkromných rúk, áno? Čiže my nemáme kde využívať teplo. Takže to si uvedomte, no? To vlastne DCA Terma je to v súkromných rukách a moji predchodcovia nechali 5,8%, čiže predali vlastne tepelné hospodárstvo mesta za babku. Nemali ste z toho žiadne efektné dlhy. Takže u nás neponúkali viaceré rôzne technológie, ale nemáme záujem aj preto, lebo nemáme to komu ani dodávať. No? Takže čo sa máme tu hrať? My sme si vyriešili niečo, šírenie skládky Účtek, máme ďalšiu záťaž Leskovec a koniec nám to na tú dobu určite stačí a mnohí hovorili, nepúšťajme si nikoho na Leskovec, to sa nedá. To má akciová spoločnosť a tam nemôžeme jedných pustiť, druhý nie. Je to len 30% podiel a dosť. Takže aby sme si tu nestavili nejaké chiméry, ale my vôbec nemáme záujem ani potrebu v krátkej nejakej dobe. Ja čakám, keď sa rozmýšľame ďalej 10-15 rokov, tak určite z Európskej únie príde toto nariadenie. Už skládky sa všade nepovolujú, to už úplne málo a príde také nariadenie, sa budú robiť centrálne spalovne. Keď boli veľké spalovne, tak tie veľké spalovne je prepočítané, že by 3 sa asi využili na Slovensku maximálne 4. No a kde by to bolo? Kde by išlo to teplo? Lebo nemáme také aglomerácie ako Viedeň a Mníchov a všetko, kde sa to dá perfektne využiť. A určite tí občania sú ďaleko ekologicky lepšie na tom a hlavne odborne, že veria odborníkom. Ale tu vôbec o tom nemáme ani potrebu, ale nevedeli by sme ani čo s tým urobiť. Jedine by sme vedeli zhodnotiť elektrínu a ostatné nič. Napríklad na skládke, ktorú máme v Úšteku, tam sa zhodnocuje, tam aj výroba elektriny z plynu, to sa odplynuje, skládka sa vyrába a tak ďalej. Čiže aj tá skládka je hodnotená ako jedna z najlepších na Slovensku, takzvaná riadená skládka. Áno. Ja nie je to ale z hľadiska celkového reťazca ochrany životného prostredia je to najhoršie riešenie a pomalinky nám to budú všetko obmedzovať a určite prídeme aj do tých spalovní.
aj dotýkajú. Primátora, prečo by malo chodiť to auto po tom námestí? Tam sa urobil drahý Potter. A to je nejaké záruke a ešte není ani vyzretí. A prečo by tam malo chodiť to auto? Preto som povedal, že ja som na námestí povedal, aby sme nemali robiť, ale že majú toľko, že im to naruší výbornú kampaň. Ale to podporuje. Tam sa zhromaždia, učíme na ktorej časti, ale žiadne autá, nič. Sami sebe ničíme. Čo myslíte, prečo tie vládnice tancovali? Tam máme, my sme to reklamovali a dali mi asi 50 fotiek, jak sa tam kamióny po námestí točia a všetko možné. Takže nie je to také jednoduché. Sami si ničíme vlastný majetok. A potom sa niekto z toho vytešuje, a to sú také, a tam vám tancujú dlaždice tam, a keď vám dajú dokumentáciu, tá dodavateľská firma, a oni majú v našom meste nafotené, čo sa tam robí, aký neporiadok, tak čo si na to myslí? A ten Potter, čo tam dávali, ešte nie je vyzretý, a ten bol... Jasné, veď ja viem, ja preto hovorím, že by sme tam nemali ísť. Ale keď bola taká sťažnosť, tak dáme to, čo na tej jednej strane, nech sa rozprávajú. Na kruhovom objazde. Prosím? Na kruhovom objazde, v strede môžu byť. Na kruhovom objazde tu. To nemáme vo všeobecnom zároveň nariadení kruhový objazd a aj námestie si tam presadili, hoci som upozorňoval práve pána Suchánka, že je to nevhodné, lebo teraz idú práce, hej. Ďalšia výstavba, reklamačné práce, ešte dali asi 1000 metrov štvorcových potierov opravy. Takže to je podľa počasia, tam sa nedá špekulovať, že či tak alebo tak. Tam je predpísaná vlhkosť, je tam predpísaná teplota a tak ďalej, keď sa to opravuje. Takže nechceme to hádať urobiť kvôli jedným voľbám, že si ešte znovu poničíme. Že vlastne ako je teda možné, že my dovolujeme vôbec ľuďom prístup v súčasnosti na to námestie, keď to je také nebezpečné a prečo to nie je teda nejak ohradené, aby ten náker mohol v kľude vyschnúť. Ďakujem veľmi pekne. Potom tam je všeobecné značky, sú tam sa nesmie ísť na námestie, áno, lenže keď si to ignorujú a robia to v ranných hodinách alebo tak, ja som aj v mestskej polícii krátil za to odmeny, lebo majú kamery a nemajú inú krasu. A mňa to najviac dožeralo, keď sme reklamovali s tou dodavateľskou firmou a oni vytiahli takto na mňa 50 fotiek. No, kamión s prívesom sa tam chodí točiť a to je strach. Tak my sme urobili hneď zábrany, lebo viete, tam malo byť pôvodne, už mal začať s tou stavbou druhou, čo je teraz vykopaná jama, to bude ďalšie pozemné parkoviská tam, tak malo začať ďaleko skôr, tak my sme do tých blokovania tých zábranov nešli, potom sme tam dali zábrany. Z druhej strany sme urobili takisto také stĺpy, už si to tam niekto odložil na bod, aby mohli aj k tomu prejsť. Takže je to aj naša nedisciplinovanosť. Neviem, čo tomu viac ako dodať. Ja som na tým rozmýšľal, že tu otvorím, ale to je tvoja hodina otázok odpovedí, takže... Ale som rád, keď sa takto opýtal, lebo na Facebooku ma napadajú proste, že prečo, či sa bojím pána primátora. Áno, aj ja súhlasím s tým, že to je nelogické, veď prečo by tam nemohli ísť. Ale ja ako riaditeľ Dumatu, ja musím rešpektovať VSN-ko, všeobecné záväzné nariadenie, ktoré odsúhlasili poslanci. Ako primátor, ja nemôžem za to, že oni to tam zabudli dať. Nechcem vás zaťažovať ten bod 9-10, ako bol som aj proste správnik, keď som to konzultoval, ale odpoveď bola, je tam spoločenský dom Prejta? Není. Bod 9 niečo hovorí, kde si najvysvetlená dom kultúry. Proste poslanci to zabudli dať. Pani Bočincová je mimo, lebo není poslankyňa. Ona za to nemôže, ale pán Suchánek, no je mi ľúto. Proste on sa na mňa ide rozčulovať. No škoda, že tu není. Škoda, že tu není Emilo, lebo ako poslanec, ktorý je 4 roky poslanec, ktorý je 4 roky vo finančnej komisii, v mestskej rade, sa ešte mňa ide pýtať, že či by on mohol si spraviť korpešačku, ľudovo povedané, v domove dôchodcov, penzióne. Jozef, ten domov dôchodcov, tá budova patrí pod teba? Kurník Šopa, veď je to právny subjekt. Tam je riaditeľ, ja som riaditeľ niečoho iného. A on po 4 rokov sa... Ty sa ma môžeš vysať, lebo proste máte iné svoje... Ale on, ktorý ma počúva moje hospodárske správy, tak čo potom počúva, keď on sa ma takú kravinu opýta s prepáčením po 4 rokov, či tá budova patrí podo mňa. No tak potom sa mu ani nedivím, že zabudol tú spoločenský dom Prejta tam zaradiť. Veď ako chcete osloviť poslancov, teda respektíve občanov Prejte, keď ste si to tam nedali?
Ja proste nemôžem ísť proti VZN, žiaľ Bohu. Poďte sa, ja som k tomu námestí už povedal koľkokrát všetko, aj k slopu, aj sme leniví, lebo sme ho nenatreli, preto je zavý. Takto bol architektonický návrh, 5 rokov to tak musí byť. Ten starý stĺp, to ešte raz hovorím, to je práve drahšia hmota Cortesa, to bola na západe sa s tým v centrách, keď sa banka robí zo starého domu a tak a nechcú ho obložiť sklom, aby to nebylo oči, tak sa takýmto odkladá. To sklený stĺp to mala svetlá budúcnosť Dubnice, ten starý nostalgia za zbrojnou výrobou, strojárstvom, čo nám niekto šmahom ruky zobral a bolo to veľmi posítiť. Určite pôjdeme do toho, mne sa to tiež nepáči, to je, ale 5 rokov podľa európskych pravidel nemôžeme nič robiť, keď sme niečo zmenili, tak 50 miliónov korún vrátime. Takže teraz môžeme len také veci, a po 5 rokoch sme si tušili 3 roky šofleme, ale predtým, keď sme tam mali tú burinu, takú 5 metrovú, celé roky to nikomu nevadilo. To bolo asi kompostovisko mestské hlavne. Takže to je, vtedy to nikto, keď sa to nerobilo 16 rokov, tak všetko bolo v poriadku, tichučko, a keď sa niečo urobí, tak kritizovať. Určite to námestie nie je také, mali sme na to vtedy pár mesiacov na projekt, na stavebné povolenie. Dokázali sme dať právoplatnosť stavebného povolenia jeden deň predtým, ako bolo podanie o 16:00 na ministerstve. A viete, aké sme mali problémy to dať to správoplatniť, lebo vo fixe sú ešte nejakí bývalí mafiáni, ktorí sídlia na Panenských ostrovoch a podobne, a takto sme museli hľadať. Som musel nájsť nejakých ich právnych zástupcov tu na Slovensku, oni sa ťahajú tak, aby ich nebolo moc vidno. No a sme to stihli, takže všetko sa robilo na poslednú chvíľku a európske fondy sú o tom, kto príde ten pomerie. Preto práve počkajme s námestím, pôjdeme do druhej vlny. Som mal tu takých hradcov. Že mám ešte hradcov tých na vrchu, keď povedali, že peniaze nepôjdu. To isté sme mali v tej, tiež boli všetci múdri, keď sme to robili, prečo tam nebol sanitný čas. To isté sa stalo aj na Kaštíri, sme museli niektoré veci vyrobiť. A všetko sa robilo tak, že keď sme boli medzi prvými, áno, tak sme to dotiahli. Školy sme dotiahli, všetko, takže myslím si, že sme chodili musíte mať informácie o tom, ako tie výzvy idú, čo tam je, koľko, ako, a musíte sa snažiť naozaj poplniť termíny a nič neodkladať ďalej. A vidíte, že dneska nemali čerpané Slovensko kopu európskych fondov a tie boje, aké máme my vo veľkej politike, to je naozaj hanba, lebo my podľa toho, ako sa menia vlády, tak vždy zastavíme čerpanie projektov na určité obdobie. Preto nemáme diaľnicu dneska blbú do Košíc. Lebo každá vláda, jedna odsúhlasí, druhá to zneguje na 3 roky. Najprv Vladimír Vladimírovič potkal s Vladimírom Šiferovou, no a potom prišiel Zurinda, tak tento všetko zrušil. My sme prerobili tento štát strašné peniaze, lebo tieto stroje potom pokúpili leasingové, tak tie firmy museli ísť naspäť, išli do Polska, do Maďarska, všetci sa tešili, aký sme hlúpi. A takto sa to po vládach menilo stále. Potom prišla raz ďalšia, zastavila tie projekty, bo si navzájom závidie, kto si zodnie z toho. A pritom máme najdrahšie diaľnice. Je to, povieme, že námestie, to je zhromažďovacie námestie, áno. A tiež bolo kopu rečí, že tam nemáme žiadnu zeleň, teraz už hovoria, že máme moc zelene, lebo sa nevedia, kde sa postaviť. A každý má na to svoj nejaký pohľad, ale určite z hľadiska parametrov, keby ste prečítali aj v odbornej tlači, bol článok o našom námestí, a to si nikto neprečíta, takže je to veľmi zložité, ale tieto bezpečnostné veci tam musíme ešte pozrieť, podržávať, lebo neviem ako zareagovať. Samozrejme, že na Mikuláš, ale na adventné svieči robíme, tam je tých 1500 ľudí až do 2000, za polveru na športovom ambientu, to som už nebol tu, bol som len na troch. Na Silvestra je to tiež zložité, tam je aspoň 2,5 ľudí, tak jo, pozriem sa na to ešte, či sme tam, ale neviem čo, nejakú rohošu tam neboli. To nie je riešenie také, ako trvá.